Dnes si spravíme ovocný pohár z mascarpone. Budeme k tomu potrebovať mandarinky, maliny, slivky, hrozno, jahody, praškový cukor, smotanu na šľahanie a mascarpone. Ovoce si nakrájame na drobné kocky. Vymiešame si smotanu na šľahanie z mascarpone. Najprv vymiešame šľahanie. Pridáme praškový cukor. Pridáme mascarpone. Pomaly miešame. Keď je takto vymiešaná zmes, je hotová. Po vrstvách pridávame ovocie a mascarpone. Dostavíme metol.